Čo, vyskúšal si nejaké tréningy Aerosoftu? Alebo nejaké zhromaždenie, a však sú, stačí na nejaké komunity sa pridať oné. Na Facebooku. Chcem sa z teba napiť. No, dobre, ideme jeden dať kompeťak. Štoxik. Čau, videl som YouTube poop. To bolo píči, brácho, to čo si porobil, prosím ťa? To bolo čo, prosím ťa? Video obsahuje klásnicu? Dobre.